Ľúbi sa ti? Čilák, jak ma natáčaš. Ľúbi sa ti? Čilák, jak ma natáčaš. Piče, raz poprskal. Není tu? Give me lighter. A bol tu, keď si tu prišiel, ne? I don't know. To je oblečenie do skúšovne. Grip. Bože. A ja tu tak čakám. Áno. Tak čakám a... Tak to vyzerá. Pozrieme sa, či to načítame. Čo chcete povedať do ilegál vodu, páni? Nahrávame album. Skúšajú sa veci. OK. Pôjde sa náspel potom. Točím ťa na kameru, tak niečo sprav. Zálož pospankovú kapelu, vymaž si Instagram. Pozdaj tam, že Tak dám. Daj. Však ja sa jen s Vilom rozospievať. Až. A vedel by si nám to zapiť? Čo si myslíš? Bude pohrama? Nie, ja si myslím, že to bude dobré, kámo. Dobre to bude? To bude lepšie než dobré. To bude... Dúfam. To bude... Jak prvýkrát? Neviem, to bude dobré. Bude to dobré. Nemali 10 rokov a... Ale nie, iba som chcel len to Mal som Piče. Čakám indický metal. Oh yeah. Možnosť je chceť všetko, alebo aj nič. Veď všetko je to jednom, tak prečo niečo byť? Každý chce to mať, ale v škatulke mať sa. Ako v področke vidieť sa. Niektorý je to viac. Ako to vnímať? Aj! Chcem, veď to nie je také ťažké. Robiť to môže, ale dovoliť to nechce. Prečo sa náckou v tejto spoločnosti báť? Veď oni to chcú. Veď to len hrať! Prázdno v živote. Minus je cesta v státe.
nepočujem vôbec. Počúvaš? Akože počujem, ale... To takto ma počujete, čo tiebe, to by som sa... Také... Čo nám k tomu poviete? No také, lepšie by to mohlo byť. Na piču. Pane, ako hodnotíte ilegál? Na piču. When I want goddamn dirty water dog. Čo ma jebne stopku, kurva. Chceš tak samočete! Prázdno duše, prázdno živote. Minus, chceš tak temnote! Brasil! Wow. My sme radikálne sme ničto, rozbil všetkých nacistov. Nechcem byť už žiadny kon, chcem byť iba človekom. Ideme na dole, alebo čo? Čo to? Green, what is your problem? What is your problem? Fajn pič, vez to po tričku, že ako polný vňou. Toto dneska ja chcem. Ty si šofér, ty pička. Opitý šofér, dobrá jazda, nie? Brumík vo vlogu. Ty pičo, toto čo, to som ešte nevidel, nie? Či? Nie, Sa hrá na drsnú dneska. sexy som. Čo to je? Nevieš? Jak si ho nakrmilo to? Ty máš trápne. Nachádzame sa zase v Smere, prvýkrát vlastne. Dnešný deň ideme je special, lebo ideme krstiť albumík. A teraz tu chystáme také srandy pre vás trošku. A tak, ostatné si necháme na potom, vieš, jak Underground nespí, more. Underground nespí. Tu má strašne baví hrať. Podpis, krvavý podpis. Od pána manažera tu mám krvavý podpis. Inak tam je oco, toto je oco. Toto je co? Ľubná oca. Neviem. Oco. Oco, čo nám chcete povedať do vlogu? Povedzte nám niečo do vlogu. Tak sa máš. To je posunková reč. Jebe na celý 6-7, nejde. Je mi to 3-5. 3-5. 3-5. 1, 6, 7. 8-9. 1, 6, 7. A hej. 1, 6, 7. Daj to sem. Daj to. Chodí po monster. Čistý.
Dobre, Daj to sem, hodí potom monster. Pri Systém sám. Dexu. Mám úplne. to napijem aspoň. Ale dáme mu pekný aspoň. Ja mám tebe skryl Ale 6-7. úplne málo. Naopak. Nie, to je normálne, tak. Čo tam dáme ešte? Ja tam tiež skryl 6-7. Kde? Čo? To presne dalo. Dosť. Jak sa robí tá hviezda taká? Tak. Normálne, takto. Aha, Lukáš. Vidíš, to som tam tiež chcel dať, tomu ver. Ja som si dala Divá mačka. Tak. Kde to máš vytetované? Čo máš vytetované? Špirálku. Ježiš, tam je vás Piko. 7, ty kako na chvíľočku, už ma dívaš, že ty jebe. Tu mám špirálku a ja na soliste. Ja mám úplne chaos. To je Tatko, také moje. povedz niečo. Hovorím niečo. On je otec kapely. Šesť, sedem. Otec Furas. Ja som tu nedobrovoľne, bol som tu chytený a uväznený. Muziky. Wow. To som ja. Ty si ilegál. A možno nie. Čo keď je nie? Kedy pôjdeme na pivo? Podobáš sa. Tak super. Počkaj, musíme byť ako samo na fotkách. Keby, že piesne. Ja sa musím ospravedlniť za ten krenc. No sú. Takýto. Ste tá z toho legalu? Iba ilegál. To máme Aj. gramofón. Ilegál, to je Krásny menej, no. gramofón. OK. Bilová gitara. Má tam jednu čiarku. Je tam ešte, nezlakni už. Priprav sa. No. Tak, mám to určite taký prekvapko. Celečky si sa nemáme, ale môžeš mať jeho čas. To som našiel mocnejšou. A kokos našiel CDčka. Hej, to je tá druhá časť. Nie, to je tá tretia časť. Počujem, ak ti napaliť CDčko, tak môžem mať v tomto. Kde ono sa to rozjebalo. A rozjebalo sa četvrtil. Nepodpíšeš mi CDčko? Zadný, predný a CDčko. Ja ľudia to majú. Toto ide jebana na sviek. Mauriči. Hodil ten album, spadol na zem a úplne sa rozbil. Tu bol obal, tu bol jeden a CDčko tu. Ja som takto hodil šípku medzi ľudí a že kamu CDčko! Chytil som hneď a bežím do... Jeden kúsok legendárny zo troch. Ešte jeden kúsok máš celú edíciu. Kýbol som sa. Absolútne popič. Počkaj ma, akože toto oproti Hajovky, tak toto je že pík jak koko. Toto bola aj najväčšia Jo, jeho. hlavne je to väčšie, lepšie nazvučené, lepšie ozaj. Akže fakt toto je jeba. Je to jeba. Hajovka má svoje čaro, ale tu je to zase väčšie. Dobre, že sa to krstili radšej tu, ale Hajovku sa ešte určite... A nový album, ty kok, už ho mám voľné v Spotify, keď vyšiel do táto kapela má... Nechcem, že táto kapela má akože posúdia k tomu, že ja som napísal vlastnú songu. Nemajú síce kto zahrať, lebo ja hram bicie a sám nezahrám. Ale akože keď raz nájdem kapelu, tak... Počkaj, kde ti to dám? Nechcem nič, ale naša skupina ma reálne inšpirovala napísať songu, čiže je to jeba. Hej, takže hej, to je vec, čo si sedím
Akože fakt, hej. Normálne počujem, hajovník získal z 3 kúskov 2 kúsky legendárne. A ešte mám aj skurvený ten plagát na scéne, tak to nalepej s hajovkou. Chytil. Kámo, prosím ťa. Počkaj, však ty si to nebavíš, zakať, hodil. Odfoto a pošlem to na Instagram. Fakt ti to pošlo. Poznám, že na Instagram raz. Ranné piesne. Wow. Sa ti